Ja v tejto otázke vidím dve vety. Prvú oznamovaciu, druhú opytovaciu. Ja by som predsa len ten otáznik podsunul aj pre tú prvú vetu. Najmä pokiaľ pod interpretmi nemyslíme len spevákov, ale interpretov opier z hľadiska ich prečítania hudobného a vizuálneho, to znamená dirigentov a režisérov. Takže ak by sme to zobrali takto globálne, tak by som možno aj zapochyboval, či sme schopní vychovať alebo ponúkať interpretov pripravených po každej stránke na produkciu operného kunštu. A s tým vlastne súvisí aj tá druhá otázka, či sú naše operné scény pre nich perspektívne. No tak aké sú naše operné scény, to závisí, aká kvalita do nich prichádza, akí interpreti do nich prichádzajú, ako sú spravované, ako sú vedené. A je to vlastne jedno s druhým súvisí. Sú to také presypacie hodiny. Ak je kvalita v interpretoch, tak je kvalita aj perspektíva našich operných scén. Ja by som to možno až tak celkom nestával, lebo aj to okolo tej kvality tých interpretov je trošku mystifikácia. Jedno je fakt, že keďže sú otvorené hranice, že dostatočný počet našich spevákov má možnosť vystupovať alebo pravidelne pôsobiť v zahraničí, ale zase na druhej strane zďaleka to všetko nie sú také tie scény, ktoré by hovorili o tom, že máme nejaké operné stary. Poslednou opernou star bol vlastne Peter Dvorský. To ostatné všetko sú starletky a hviezdičky. No a pokiaľ sa týka toho, že či by bola pre nich ešte inšpiratívne pôsobiť na domácej scéne alebo užitočné, určite, ale všetko to závisí od termínov a hlavne preto, že pokiaľ tí ľudia sú v západných divadlách, treba aj menších, všade tam je hrací plán spravený na možno dve sezóny dopredu. U nás sa často, čo súvisí aj so zmenou častých zmenách vo vedení opier, mení hrací plán treba z mesiaca na mesiac. No a proste nedá sa zosúľadiť voľný termín mladého, talentovaného speváka, ktorý pôsobí vonku aj slovenskej národnosti a rád by si v SND, povedzme, aj isté veci oskúšal alebo prezentoval sa. Nedá sa to zosúľadiť s termínami, ktoré mu ponúkajú naše divadla. Čiže ja to vidím aj tak, že je to stále, bola by to stále inšpirácia pre mladých spevákov, aj tí, čo sú vonku, aby spievali aj na domácej scéne. Lebo myslím si, že v tomto prípade ani tak nejde o nejaké posudzovanie umeleckej úrovne, alebo tak každá skúsenosť je dobrá. Pre mladých, šikovných spevákov na vzostupe, skutočne ich zahraničné štácie sú pre nich atraktívnejšie než domáce scény. V zahraničí je oveľa viac peňazí, ale nie je to hlavne problém peňazí. Je to problém koncepčnosti a profesionality. V tomto je rozdiel veľmi veľký. Keď poznajú to, ako to chodí, ako sa pracuje v zahraničných divadlách, tak na pomery v našich divadlách musia pozerať s úsmevom a s veľmi málo rešpektom. Napríklad stane sa, že umelec je napísaný na skúšku a nepríde na tú skúšku. No, v zahraničí už nemusí chodiť vôbec. U nás sa nemusí stať vôbec nič. Obzvlášť, keď je príslušný umelec priateľom riaditeľa.